Tak, čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa dneska. Ideme si zahrať také, že no proste dajme si hamburg a budeme zase robiť trap, lebo ma to veľmi baví a docela je to good. No a ešte nezabudnite dať odber like a ešte priznať tento server, tento Didax RP. No, urobím vám taký tutoriálik maličký, tu vám vyskočí taký obrazok so tutoriálom a tak. Proste, keď ste na mobilu, tak tu máte inventory. Ale ešte tam máte, tam hore dačo. No. Tu kliknite na inventory, my máme na počítači tab a potom tu phone a tu. A potom ísť servers, tu pochladať, alebo, hej, kúkajte, Didax, tu, kde sa ľudí, alebo tu napíšete kód, počkajte, no, si myslím, počkaj, GRX, dobre, a tak, dobre, no, dneska ideme si tak dať, no, ideme robiť s trakom. Ja som si už dal, mám už tu 7, lebo som už dovezol ten, no a tak. Keď chcete Minecraftové video, alebo tak, napíšte mi do komentářu a budu veľmi rád za like, bez zvonečky, ja som povedal. Ja to opakujem 100-krát, keď to nevadí vôbec a môžeme ísť na to. Ja vám to zaditujem, keď budeme tu. To je maličká cesta. No, takže tak. Zatím. Ahoj. Tak, prvú prácu máme hotovú a ideme na druhú prácu. Zeditujem nám to. Tak, máme už ďalšie urobené. A tak, no teraz keď vyparkujem, aké slovo to je? No, keď normálne, keď pôjdem vonku, tak urobím edit znovu, jak som teraz urobil a budem rád za zdieľanie kamarátom. Tak, máme tretiu prácu hotovú a tak, no. Ďakujem vám za ešte sledovanie. Ani edit nedám, lebo to je tu. To je tu hneď, tak ani to nedám edit. Ja sa budem tak rozprávať. A keď bude dlhšie, tak dám edit. Dobre. Tak to dáme, máme prácu hotovú. 7 a toto je už dlhé, dobre, no už dávam asi, nie, za chvíľu. Keď poviem edit, tak je už urobený edit. No proste baví ma editovať. No, dobre. Keď vyjdeme z toho normálne dáva. A napriek tomu ideme na ďalšie. No. Teraz vám to nezeditujem, no keď nepôjdem vonka, keď pôjdem vonka, vám to zeditujem, lebo chcem mať tak 5 minútové video, alebo tak. Lebo no, že sa mi nechce, ale proste no, vám sa asi nechce kúkať video až
toto do konca, no. Keď je moc dlhé. Keď je moc dlhé. Asi vám. No, kolega išiel. Zdravím vo videu. Asi každý toto video kúkne sa. Asi každý. Tak no, a proste, tak no, počkaj, som zabudol editovať. Nevadí, a toto editujem. No. Nebudem nadávať. Nebudem nadávať. Keď dostanem reč, tak poviem, no, ja poviem, ktoré sú vtáci. Teraz každý ma zhejtuje za to, že som povedal vtáci. Každý napíše do komentára fčko, fer. No proste, ja som ale... No. Tady to nezeditujem. Zeditoval som 3 a to stačí proste. Aby ste kúkali na to video. Toto je posledné a už pôjde normálne s autom a ešte dáme toto. Takže no, nie, toto video nie som nepovedal, to zeditujem. No dobre, toto je posledné a toto a už koniec videa. Dali sme 200 XP. Dobre, dáme na 22, no, proste 231 XP, to je dobre. A sa vám video páčilo, to nezabudnite do lajkov, bez rozhodnenia. A ešte toto, komentár, like, zdieľanie kamarátov. Tak urobíme 2 videá, ja som v Minecraftu, lebo dáme si nejaký challenge. A ešte, ak chcete, toto není na Minecraft, ale ak sa chcete pripojiť na Minecraft event, bude event večer, či... Nie. Dáme nedelu o takých 14:00. Dáme event v Minecraftu. Treba len napísať koment Hraj Minecraft a vám poviem IPčko a zajtra v nedelu o 14:00 dáme event. Ak ste dokúkali video až do konca, veľmi ma to potešilo. A tak, zatím čau.